Ischias je jednou z najčastejších bolestí chrbta a dolných končatín. Jedná sa o nerv, ktorý začína v chrbtici a pokračuje dolnou končatinou až dole ku chodidlu. Keď dôjde k jeho podráždeniu alebo k zápalu, vzniká typicky nepríjemná ostrá bolesť, ktorá dokáže pacientovi veľmi znepríjemniť život. V tomto videu si povieme, čo to ischias je, ako vzniká, ako sa mu dá predchádzať a aká je ideálna liečba. Medzi typické príznaky ischiasu patrí ostrá palčivá bolesť, ktorá môže byť lokalizovaná v briekovej chrbtici alebo sa propaguje dolu do dolných končatín, necitlivosť, pocit trpnutia, mravenčenia, v niektorých prípadoch aj problémy s močením. Ak spozorujete akýkoľvek z týchto príznakov, je vhodné vyhľadať lekára. Medzi najčastejšie príčiny vzniku ischiasu patrí herniácia medzistavcovej platničky, to je stav, kedy je platnička vysunutá a tlačí na nerv. Ďalej je to syndrom piriformis, je to sval, ktorý sa nachádza v oblasti zadku a môže tlačiť na uvedený nerv. Potom degeneratívne zmeny v chrbtice, alebo úrazy a nadmerné nevhodné zaťažovanie chrbtice, či už pri sedení, státí, dvíhaní bremien, chôdzi a podobne. Typický postup pri diagnostike ischiasu je: najskôr navštívte obvodného lekára, ktorý váš stav zhodnotí. Následne vás odošle k odborníkovi, konkrétne neurológovi. Ten sa vás bude pýtať na typ bolesti, ako dlho trvá, či sa propaguje do dolných končatín, či sa zintenzívňuje kýchaním, kašľaním alebo pri vstávaní, sedení a podobne. Ďalej ho budú zaujímať všetky ochorenia, operácie a úrazy, ktoré ste prekonali. Nasleduje fyzikálne vyšetrenie, pri ktorom bude sledovať rozsah pohyblivosti v jednotlivých kĺboch, eventuálne orientačné neurologické vyšetrenie. V niektorých prípadoch je potrebné použiť aj zobrazovacie metódy, či už magnetickú rezonanciu alebo počítačovú tomografiu. Potom, ako vám diagnostikujú ischias, dodržujte niektoré zásady. Najdôležitejšie v úvodných štádiách je pokoj na lôžku, ale pozor, pohybu sa nevyhýbajte úplne. Ďalej, môžeme na tlmenie bolesti použiť lieky, ako sú analgetika proti bolesti alebo nesteroidná antiflogistika, ktoré zároveň s bolesťou tlmia aj zápal. Nevyhnutnou súčasťou je aj fyzioterapia, kedy sa pacienti učia cviky na stabilizovanie chrbtice a na uľavenie od bolesti a samozrejme rehabilitácia. V rehabilitácii používame rôzne metodiky, či už je to magnet, elektrika alebo vysokointenzívny laser. Na Rehaklinike v Dudinciach disponujeme vysokointenzívnym laserom, ktorý má vlnovú dĺžku 1063 nanometrov, čo umožňuje prechádzať do hĺbky 9 cm tkanív. U pacientov s ischiasom pôsobí svojim protizápalovým a analgetickým účinkom. Zápal sedacieho nervu nemusí byť dlhodobým ochorením, ak ho riešite včas. U nás na Rehaklinike máte k dispozícii bezplatnú konzultáciu, ktorú môžete využiť pri podozrení na toto ochorenie u vás.